Dobrý deň, som Zuzana Sedláčková a máme tu Janku Jánošíkovú. Janka, čo robíte? Dobrý deň, takže ja som kondičná trénerka a lektorka skupinových cvičení. A kde ste študovali? Študovala som na vysokej škole v Ostrave, obor telesná výchova a šport a ďalší obor bol obor rekreológia a manažment voľného času. Ako dlho sa už tomuto povolaniu venujete? Tu v Gideckom Novom Meste vlastne pôsobím 4. rokom a popri tom v Ostrave som ešte začínala pred pár rokmi, 5 rokov som tam ešte viedla rôzne skupinové cvičenia. Aké cvičenia tu v pastoračnom centre prebiehajú? Tu v pastoračnom centre sme začali pred 3 rokmi v januári s kondičným cvičením Tejbo sa to volá. Stále sa vedie, robím ho vždycky v útorok o 7:30 tu v týchto priestoroch, takže vás rada pozývam na toto také kondičnejšie cvičenie zamerané na spevnenie a posilnenie všetkých partí tela. Je to také dynamické cvičenie, je tam rozvoj kondície a takisto aj sily, takže kľudne môžete prísť a inak popri tom vždycky v pondelok a vo štvrtok o 7:30 sa tu cvičí ďalšie skupinové cvičenie a to cvičenie na fitstepoch, tam tých schodíkoch žltých. Je to také trošičku cvičenie zamerané na spevnenie spodnej časti tela.